Video bude o Ruth Zimovej, ale bude to vlastne aj o feministkách celkovo, pretože myslím si, že ona dokonale predstavuje všetky tie negatívne kvality feministiek. A otvorím si jej Instagram a proste budeme komentovať jej obsah. Si ženy nemohli pracovať ani sa vzdelávať. Museli byť poslušné, ticho a stačilo, že si sa narodil ako muž a mal si okamžite autoritu. Takže stačilo sa narodiť ako muž a mal si okamžite autoritu? O ktorom historickom období presne hovoríš, Ruth? Autorita alebo automatický rešpekt neexistuje, Ruth, a nikdy neexistovalo. Ženy svojich mužov rešpektovali, pretože vďaka ním oni sa nemuseli zodrať na poli, boli im veľmi vďačné. Taká tá fejková maskulinita. Fejková maskulinita, hej? Roľník v roku 1350, ktorý prežil 3 vojny, ktorý prežil čiernu smrť a hladomor, mal fejkovú maskulinitu, hej? A kto má teda ozajstnú maskulinitu? Tvoj frajer s tým jeho krásnym rolákom a s tými krásnymi vlasmi ulizanými? To je tá skutočná maskulinita? To je pravý chlap, frajer Ruth Zimovej a ten jeho rolák.